You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat. OK, easy, úplne easy. Úplne, že easy, aha. Vykupujem stará železo, baterka, kábel, katalizátor. To nech zapadá do seba? Áno. Potom, čo si vyviedla, pôjdeš rovno do basy a potom do pekla. Nie, najprv do pekla a potom do basy. Má toto tvoj Star Citizen? Au, au. Prečo? Tofi, ale hryby sú jedovaté. Hryby rastú v lese a v lese je špinavo. Tam chodia zvieratka, pľujú na ne. A baba Jaga. To je zase nejaký malý chudáčik, bože, prepáč, Stranček. Tom, výborne si to urobil. Výborné pristátie. Výborné. A ja si dám víťazný zlatý polčips. Ty si nič nevidel? Tominku! Ty si ale škaredý! Legolas. Zatiaľ nám to kamo ide. Od začiatku! A kde mám zobrať kľúč, prosím pekne? Tu? Prestaň strieľať! Rozkaz!